Skutočné zobrazenie našej planéty na mape je zložité a môže nás pekne zmiasť. Ak si odmyslíme všetky nevedecké názory o tvare našej planéty, tak každý človek vie, že Zem je trojrozmerný objekt guľového tvaru. No jej prekresľovanie na mapu, teda jej zobrazenie iba v 2 dimenziách, prináša nepresnosti a zmeny tvarov. Mapy sú veľmi užitočné a na základnú navigáciu určite stačia. Ak sa vám pod ruky nejaká dostane, pravdepodobne bude reflektovať Mercatorovú projekciu. Tá v jednoduchosti zobrazuje Zem tak, ako keby bola vložená do valca a každý bod na planéte je na valec prenesený. Po rozvinutí valca máte vytvorenú mapu. Tento spôsob je síce vhodný pre navigáciu, avšak spôsobuje deformácie veľkostí a tvarov. Kým pri Mercatore je oblasť okolo rovníka viac menej reálna, oblasti vyššie či nižšie od rovníka sú viac roztiahnuté. Minulý rok šíril na sociálnej sieti X účet s názvom Latest in Space veľmi zaujímavý príspevok, po ktorom ostali mnohí ľudia v šoku. Príspevok vysvetľuje, že aj keď to podľa mapy nie je zrejmé, tak z Indie do USA sa dá cestovať loďou po mori. A to iba tak, že sa pôjde po rovnej priamke. Ľudí príspevok šokoval, najmä pri pohľade na mapu. Tu si ale treba uvedomiť, že Zem je už spomínaného guľového tvaru a zobrazenie mapy tak cestu skresľuje. Kvôli spomínanej projekcii sa rovné priamky na mape nemusia javiť ako rovné. Pekné zobrazenie tejto cesty z Indie do USA po jednej priamke vidno na animácii. V prípade, ak by sa niekto vydal na túto trasu loďou z Indie do USA, alebo naopak, určite by nestačilo mať iba kormidlo v jednej polohe. V dôsledku morských prúdov či vetra by loď bola z kurzovej priamky neustále vychyľovaná a bola by potrebná korekcia otáčaním. Nič to však nemení na tom, že stanovený kurz by bola práve rovná priamka. Mapy, na ktoré sme zvyknutí, majú svoje muchy. Zobrazovanie nášho sveta na mape je náročná činnosť. Ako sme už spomenuli, Zem je v podstate guľa a ak potrebujete niečo, čo má 3 rozmery previesť do dvojrozmernej dimenzie a pokúsite sa to urobiť, často skončíte s nereálnym zobrazením. Vo výsledku sú tak na mape roztiahnuté oblasti, nesprávne zobrazené krajiny či časti sveta, ktoré sa tam ani nenachádzajú. Najznámejšia mapa je v Mercatorovej projekcii. V tomto prípade ide o valcovú projekciu mapy. Bola veľmi užitočná pre námorníkov, lebo zachováva neskreslené uhly a vytýčený smer plavby sa tak zhodoval s realitou. Táto mapa však nezobrazuje skutočný pomer veľkosti krajín k realite a skreslenie najviac vidieť, keď sa pozeráme na póly. Dobrým príkladom je Grónsko, ktoré sa napríklad v porovnaní s Afrikou javí gigantické, no v skutočnosti by pri priložení zaberalo iba 1/4 rozlohy tohto kontinentu. Mercatorovú projekciu a skutočnú veľkosť krajín veľmi pekne zobrazuje táto animácia. Mercatorovo zobrazenie bolo dokonca obviňované z toho, že zobrazuje koloniálne mocnosti ako veľké v porovnaní napríklad s Afrikou, ktorá má pri Mercatore takmer neskreslenú veľkosť. Vznikli tak aj iné mapy, známe je tiež Gall-Petersovo zobrazenie, ktoré opäť nie je dokonalé. Zobrazuje síce presné plošné miery objektov, avšak deformuje tvary. Preto sa Richard Gott, emeritný profesor astrofyziky na Princetonskej univerzite v New Jersey, spolu s kolegami pokúsil vytvoriť vlastnú mapu, ktorá by tieto problémy odstránila. Vytvorili tak obojstrannú mapu zobrazujúcu buď východnú a západnú pologuľu, alebo severnú a južnú. Pomocou tejto mapy sa môže merať vzdialenosť medzi dvomi bodmi presnejšie ako na akejkoľvek inej mape. Aj táto mapa má ale svoje nepresnosti, no je podľa nich najreálnejšia zo všetkých používaných. Ak ale chcete čo najlepšie zobrazenie, použite glóbus, aj keď aj ten nie je dokonalý, keďže Zem nie je dokonalou guľou. No najvernejší pohľad na našu planétu získame až vtedy, keď ju budeme pozorovať priamo z vesmíru.